Áno. Inak, no. K tomuto, ak dovolíte, ja zacitujem z jednej správy veľmi čerstvej. Včera som ju dostala podvečer. Len sa sústreďte, aby vám to bolo jasné. Čiže citujem. Minister zdravotníctva... Pomalšie. Áno. Tak mi treba. Ešte raz, prosím ťa. Minister zdravotníctva včera oznámil, že zajtra oznámi, čo bude platiť od pondelka. Ale dnes premiér Matovič oznámil, že minister zdravotníctva oznámi už dnes, čo začne platiť od zajtra. Minister vnútra ale oznámil, že ľudia nemajú čakať na rozhodnutie ministra zdravotníctva, ale majú už dnes dodržiavať to, čo by mal minister zdravotníctva oznámiť až zajtra. A tak ďalej pokračuje, samozrejme, ako žart. Je to to, aby to naznačilo, aké sú tam zmetky. A ja som to ako žart teda posunula ďalej. A poslala som to kamarátovi do Austrálie. Ale Slovák pôvodom, tak som myslela, že sleduje, čo sa tu deje, tak som mu toto celé poslala. A som čakala, že sa zasmeje. A on mi odpísal, ty vieš, čo to je neuveriteľné. Ja som sa to pokúsil preložiť do angličtiny svojej žene, ale nedokázal som to. On to úplne vážne, a nebolo mu čudné, že by toto u nás... Zrejme trošku tučnejšie.